Má iba 12 rokov, no dokáže bez problémov zahrať na 6 hudobných nástrojoch. Zo všetkého najviac miluje gitaru a bicie. Melisa neustále prekvapuje a okolie len neveriacky krúti hlavou, kde sa v takom krehkom dievčatku berie energia, ktorú by jej mohla závidieť nejedna roková hviezda. Zem bradaných sám, chladnom tieni, tajomstiev na barvách jej dávno niet. Ja sa hudbe venujem už úplne od malička. Už ako 4-ročná môj ocino mal gitaru. Keď mala 4. Tak dostala takú maličku. Neladila síce, ale bola šťastná. Dostala. Ja som sa stále chcela venovať tej hudbe už úplne od malička. Proste, to je môj život. Prichádzam so správkou, kto si ju našiel. Toto bola kedysi obývačka, no moji rodičia sú veľmi nadšení z toho, že som im z obývačky spravila štúdio. Strávim tu strašne veľa času a dokonca tu máme aj skúšky s kapelou. Už sme si na to tak zvykli, že keď ideme na koncert niekde, tak samozrejme bereme gitary, komba, niekedy aj bicie a to tam strašne chýba zrazu. Taká prázdnota zrazu, no. My sme radi, nám sa to páči. Moji rodičia sú veľmi ústretoví na mňa, všade chodia so mnou, lebo my všade chodíme spolu, mi sa to veľmi páči, veľmi ma v tom podporujú a robia všetko preto, aby som bola šťastná. Ja zahrám, zaspievam hocičo, ale mám taký svoj štýl. Rocková, popová hudba. U nás išla tá rocková hudba, púšťala sa, proste takto na ňu sa nejako nalepilo, ale nebolo to nič, že nejaké nútené, že počúvaj toto. Jednoducho ju to bavilo. Tento text napísala moja mamina do piesničky Paranoid od skupiny Black Sabbath. Toto napríklad bola moja úplne prvá gitara, ešte taká malinká. A teraz už ich mám 7 dokopy. Dokonca túto gitaru mám aj podpísanú od Leona Hendrixa, to je Jimmyho Hendrix brat. A toto je teraz taká moja hlavná gitara, na ktorej tak najčastejšie hrávam. Ja keď stojím na pódium, tak je sranda, že ja nemám vôbec stres. Ja sa cítim ako doma. Ona je taká zvláštna, lebo doma sa hrá s plišákmi, hej, a potom vyjde na ten stage a ona je úplne iná. Keď nejakú piesničku hrám a už vidím, že si niekto klopoce nohou alebo kýve hlavou, tak už viem, že je dobre. Už viem, že sa to aspoň niekomu páči, takže už som to taká šťastná, už ma to nakopne a potom už je dobre. Dokážem zahrať na 6 nástrojoch, na bicie, na gitaru, to aj elektrickú a akustickú, klavír, teraz mám najnovšie violončelo, basgitaru a spev. Momentálne posledný nástroj, na ktorom sa učím hrať, je violončelo. Na violončele sa dajú zahrať tiež rôzne pesničky, či smutné, rockové, popové, moderné. A vždycky ma violončelo tak strašne fascinovalo, takže som si konečne splnila ďalší sen. Eliska, popri všetkých tých nástrojoch, ktoré ovládaš, bolo ťažké naučiť sa na bubnoch? Tak všetko je ťažké, aj kresliť je ťažké, ale tak chce to nejaký cvik a potom samozrejme, keď sa to cvičí, tak sa to dá aj naučiť. Tak ja hrám aj vlastnotvorbu, aj nejaké tie prebrané veci. Niekto si myslí, že ja celý deň som doma, strávim tu pri nástrojoch, všetko možné, ale ja popri tom mám veľa času na hranie, niekedy až moc. Stále má 12 rokov, stále je to dieťa. Takže, ona nemá takú drezúru, že teraz musí hrať od večera do rána, takže, alebo nie, od rána do večera je lepšie. Cvičím, to je jasné, ale nie úplne, že celý deň, to zase... Na všetko mám čas. Napríklad mám svoje domáce zvieratka, tak s nimi sa veľmi rada hrám, alebo samozrejme aj kamarátky, chodievam ja k ním, alebo oni ku mne, rada si kreslím. Ja som ešte taký hravý typ. I wanna take you somewhere, so know I care. Čo všetko to obnáša? Čas, energia, peniaze, financie, všetko. Ale ak vôbec sa nesťažujeme. Baví nás to a robíme to pre ňu. Ja by som sa určite chcela v budúcnosti venovať tomuto, čomu sa venujem, lebo v tomto nechcem nikdy prestať. Ja neberiem, čo bude v budúcnosti, čo bolo v minulosti. Ja beriem, čo je teraz v prítomnosti. Čo si vybere, v tom my budeme podporovať. Len dúfam, že už nie je ďalší hudobný nástroj. No, nejakú flautu. To už stačilo. All my